uznanie Slovákov za svojbytný politický národ v rámci Uhorska, vytvorenie horno-uhorského okolia alebo slovenského okolia, ktoré by spravovali Slováci prostredníctvom svojich volených zástupcov, jazyková požiadavka, aby sa na úradoch, súdoch a v školách ako úradný jazyk používala slovenčina, požiadavka na založenie Matice slovenskej a ďalšie, ktoré môžeme označiť ako snahu o školskú a kultúrnu samosprávu. To bolo Memorandum národa slovenského, programový dokument slovenských štátoprávnych, politických a kultúrnych požiadaviek, prijatý na zhromaždení 6. a 7. júna v Martine. V jeho záverečnom bode je vyhlásenie, že v snahe o občianske práva Slovákov chce slovenský národ stáť po boku všetkých ostatných uhorských národov. Prečo spomíname memorandum? Pretože chceme hovoriť o jeho autorovi, o Štefanovi Markovi Daxnerovi. Ten sa narodil 22. decembra 1822 v Tisovci v šľachtickej rodine de Tócabar. Mal 5 súrodencov a v manželstve s Paulínou, rodinou Štepánovou de Naďvárát, vychovával 8 detí, presnejšie 4 céry a 4 synov. Bol politikom, právnikom, ekonómom, publicistom, národným buditeľom a spisovateľom. Patril k štúrovskej generácii. Bol iniciátorom celonárodného zhromaždenia v Liptovskom svätom Mikuláši v roku 1848, spolutvorcom žiadostí slovenského národa, iniciátorom slovenského národného zhromaždenia v Martine v roku 1861, hlavným osnovateľom Memoranda národa slovenského a členom prvej slovenskej celonárodnej ustanovizne Tatrína. Zakladal spolky miernosti, nedelné školy a taktiež sa zaslúžil o hospodársky rozvoj regiónov. Patril medzi najvýraznejších a najvýznamnejších predstaviteľov slovenského národného, politického a kultúrneho života 19. storočia. Študoval na latinskej škole v Ožďanoch, v Spiskej Novej Vsi, na gymnáziu v Rožňave a v rokoch 1840 až 1842 na Evanjelickom líceu v Bratislave. Právnické líceum absolvoval v rokoch 1842 až 1843 v Prešove, kde spolu s Jánom Čipkom prednášal históriu slovanstva na základe Šafárikových starožitností. V Pešti pracoval po boku Alexandra Vrchovského ako námestný notár cirkvi evanjelickej slovenskej a v roku 1846 zložil advokátsku skúšku. V meru v 8 rokoch bol odsúdený na smrť, no poprave unikol. Rozsudok bol nakoniec zmenený na trojročné väzenie, ale v roku 1849 ho vyslobodili Ján Francisci Rimavský a cisárske vojská. Krátko po návrate na slobodu vstúpil do slovenského dobrovoľníckého oddielu. Neskôr sa venoval povolaniu advokáta, právnika a úradníka vo viacerých mestách. Daxner už na Bratislavskom líceu založil humoristický časopis Buben, písal balady a drobné prózy. Na námety ľudového slovenského folklóru tvoril básne i prózu, zbieral ľudové povesti. V Tisovci spolupracoval v hospodárskom spolku s Augustínom Horislavom Škultétym. S Jánom Čipkom založili verejnú čitáreň a na poli literárnom zbierali prostonárodné povesti, tvorili zábavník pre deti Zornička. Rozprávky, ktoré zozbieral, sú zdokumentované v kodexe Tisovskom. Najviac pozornosti však venoval politike. Úvahy o slovenskom národe a jeho postavení zhrnul v diele Hlas zo Slovenska. Historici hovoria, že transformoval Rousseauovu myšlienku rovnosti medzi ľuďmi na myšlienku rovnosti medzi národmi. Zomrel 11. apríla 1892 v Tisovci a pochovaný je na Národnom cintoríne v Martine. Vojak, básnik, spisovateľ, žurnalista, organizátor politického života,
nadšený bojovník za práva slovenského ľudu, národný buditeľ, politik, redaktor, pedagóg, zberateľ ľudovej slovesnosti, spoluzakladateľ a funkcionár Matice slovenskej. Toto všetko vo svojom plodnom živote obsiehol rodák z Hnúšte Janko Francisci, ktorý sa narodil 1. júna 1822 v rodine krajčíra Jána Franciscyho a matky Márie Francisci, rodenej Chrapanovej. Mal dvoch bratov. Hovorí sa o ňom, že sa uchádzal o priazeň prvej slovenskej herečky Aničky Jurkovičovej, céry národného buditeľa Samuela Jurkoviča. No tá dala prednosť Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi a Janko Francisci sa oženil s Amáliou Kasanickou, s ktorou vychovávali dcéru a dvoch synov. V roku 1839 prišiel študovať na Evanielické líceum v Bratislave. Na protest proti zákazu štúrových prednášok odišiel so skupinou študentov študovať do Levoče, kde sa stal zástupcom profesora Hlaváčka na katedre reči a literatúry československej. V Levoči založil Jednotu mládeže slovenskej, ktorá združovala slovenských študentov všetkých evanjelických škôl v Uhorsku. Bol tiež horlivým zberateľom slovenských ľudových povestí a ako jeden z prvých ich začal vydávať. Literárni historici oceňujú jeho prínos v tejto činnosti a konštatujú, že práve Francisci založil na Slovensku ešte pred Pavlom Dobšinským túto tradíciu. Zvlášť pozoruhodné u neho je, že tradíciu rozprávok reflektoval aj teoreticky. V revolúcii 1848 a 1849 patril k najaktívnejším. Podielal sa na príprave slovenských vlastencov v Liptovskom Mikuláši v máji 1848. Spolu so Štefanom Markom Daxnerom organizoval v Gemerskej stolici založenie Národnej gardy. Za svoju činnosť bol uväznený a odsúdený na trest smrti, no v januári 1849 ho z budapešťanského väzenia oslobodila Windischgrécova armáda. Neskôr sa stal kapitánom, potom veliteľom celého slovenského dobrovoľníckého zboru. Významným spôsobom sa zaslúžil o rozvoj a úspechy slovenského národného hnutia v 60. rokoch 19. storočia. V marci 1861 sa stal vydavateľom a redaktorom Peštbudínskych vedomostí. V júni toho istého roku predsedal zhromaždeniu slovenských vlastencov v Martine, ktoré prijalo známe Memorandum národa slovenského. Stál na čele prípravného výboru Matice slovenskej a na jej prvom zhromaždení bol zvolený doživotným čestným miestopredsedom. Po rakúsko-uhorskom vyrovnaní v roku 1867 bol penzionovaný. Vo verejnom a kultúrnom živote sa však angažoval ďalej. Prispel k rozvoju Martina, kde žil od roku 1872. Ako dlhoročný predseda Martinského knihtlačiarenského spolku sa zaslúžil najviac o rozvoj vydavateľskej činnosti. Prekladal divadelné hry a napísal vlastný životopis, v ktorom venoval najväčšiu pozornosť revolučnému obdobiu 1848 až 1849 a memorandovému hnutiu 60. rokov. Ján Francisci zomrel v Martine 7. marca 1905 a je pochovaný na Národnom cintoríne.